Prvé kolo prezidentských volieb prinieslo vyrovnaný súboj. Nemenovaný Ivan Korčok zvíťazil nad Petrom Pellegrinim s 5% náskokom. Pred druhým kolom spustili obaja kandidáti masívnu kampaň, ktorá vyvolala nepokoje v bratislavskej Trnávke. Obyvatelia sa rozdelili na dva nespriateľené tábory. Rozbité umývadlá, prevrátené bicykle, ukradnuté kočíky či bitky na ulici. Na prvý pohľad bežné nedeľné ráno v Ružinove. Ľudia si však cestou do kostola všimli niečo nezvyčajné. V schránkach sa im začali objavovať tajné odkazy. Dočkajte, najprv si to tu odložím. No počúvajte, to ja vám hneď poviem, lebo išiel som normálne z kostola, teda do kostola som išiel. A počúvajte, pozrite, čo som našiel v schránke. Tu som si to normálne odložil, počkajte. Aha, toto mám, najprv nám štengrovali s týmito certifikátmi modrými. A pozrite, teraz čo som tam našiel. Normálne, takéto papíriky mi tam dávali, pozerajte na to. Toto som tam normálne našiel. A to už hneď som bol od rána, som bol nasraný hneď. Ani ten kostol mi nepomohol, sme išli hneď potom do krčmy s chalanmi, lebo však to sa nedá takto. No a víte čo, ja vám poviem takto. Normálne, že nedá sa už nikoho voliť tu. Nedá. Tu už v prvom kole som normálne volil Harabina, viete ako? Však lebo to je jediný kandidát náš. Akože za ľudí, za Slovákov, na Slovákov. A ešte aj Dankovi som dal. Že oni nech idú rovno do druhého. Som im tak obidvoch som ich tam dal. No ale teraz vám povím, nevím. Teraz akože vôbec neviem, že koho budem voliť. Rozumnejšia časť občanov Trnávky pochopila, že ide o cielenú kampaň pred druhým kolom volieb. Ale víte, čo vám poviem, že na túto moju mašinu teraz to je strašné. Plný benzín je drahý, zadrbané je to celé, pozrite, aký prach tu je. To je ten saharský, to tam pridávajú chemikálie, všetko. A do toho má furt umývať. Aj voda je drahá, všetko je drahé. A furt slubovali a nič sa nestalo. Ostatní sa zlakli a začali hromadne opúšťať mesto. Podobný prípad sa stal už pred 5 rokmi, keď do druhého kola postúpila aktuálna hlava štátu Zuzana Čaputová a Maroš Šefčovič. Voľba v poradí už 6. prezidenta v ére samostatnosti Slovenska je na programe v sobotu 6. apríla. Na Trnávke sa po kampani očakáva 100% účasť. Pre televíziu Trnávka Benjamín Dučák.